Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Človek sa odlišuje od zvierat tým, že má lýtka. Lýtka nemá ani koza, ani opica, ani kôň. Získali sme ich vďaka schopnosti chodiť po dvoch nohách. Prvá opica, ktorá zoskočila zo stromu na zem, zradila našu opičiu vec. Chodenie po dvoch nebolo zadarmo. Prišli sme o nádherné a užitočné chvosty. Ženám sa od dvojnohej chôdze zúžili panvové kosti a začali rodiť v bolestiach. A všetci máme odvtedy rozhasenú chrbticu. Paleontológovia tvrdia, že sa nám uvoľnili ruky a mohli sme začať používať nástroje. Ale kto o to stál? Štvornohy sme nástroje nepoužívali, lebo sme ich nepotrebovali. Kto nemôže pracovať, ten ani nemusí. Vyzerá to, že ruky sú kráľovné celej ľudskej show. Vďaka ním môžeme robiť všetky tie úžasné a súčasne zbytočné veci. Aký by bol svet bez rukých ľudí? Taký, aký si vytvorili delfíny, keď sa zo súše vrátili do mora. Bol to svet bez práce, bez zbraní a bez koxartrózy. Uznávam, že ruky sú kráľovné, ale keď som si zlomil nohu, tak sa mi celý svet zmenšil na moju posteľ. Tie šikovné ruky som si mohol strčiť do podperinu. Ináč na nohy nedám dopustiť. Kedysi bývali moja pýcha a potešenie. Na našej ulici sme celé dni hrali futbal, behali, skákali a to mi dlho zostalo. Miloval som dlhé túry, výstupy na Končiare, nekonečné chodenie po cudzích miestach a mestách. Boli časy, keď som bol neúnavný. Vládal som sa hodiny túlať po veľkomestách. Bolo to až nepochopiteľné. Idete a stále nemáte dosť. Ako keby ste očami jedli tie najchutnejšie, najšťavnatejšie lahôdky na svete. Pre vytrvalého chodca je zastavenie iba pomlčkou v nekonečnej básni krokov. Jeden náš kamarát, keď si vypil, tak zásadne nasadol do auta a šoféroval. Keď sme mu to vyčítali, bránil sa. Chlapi, veď opití by som sa po ceste socal, ako by to vyzeralo. Áno, chôdza môže byť aj krásna. A aby Božích darov nebolo málo, tak krásne môžu byť aj nohy. Bože, čím si to obdaril Marlen Dietrichovú a Adrianu Sklenažikovú? Zlomyselníci hovoria, že aj tie najkrajšie nohy niekde končia. Súhlasím, na zemi. Tam, kde zo stromu zoskočila prvá opica. Tu vtedy ani nenapadlo, čo odštartovala. Bol som slávnu homenitku Lucy navštíviť v antropologickom múzeu v Addis Abebe. Jej kostrička je drobná, ale vzácna. To ona pred 3 miliónmi rokov odštartovala ten zázrak našej ľudskej chôdze. Povedal som jej tam: Milá Lucy, dovol, aby som ti poďakoval za všetko, čo sme po tejto planete vďaka dvom nohám pochodili, zdolali, objavili. Komu každému sme ušli, kam sme dobehli. Vďaka za pohľad na nádhernú ženskú chôdzu, za možnosť prehodiť si nohu cez nohu, vystrieť si hnáty a kopnúť z celej sily do lopty, tancovať alebo si zakrepčiť. A vďaka aj za nášho chodca, zlatého Mateja Tóta. Veď nebyť teba, tak by z neho bol asi šachista. Máme svoje obyčajné nohy, pod nohami obyčajnú zem. Na televíznej stanici Eurošport prerušujú športové prenosy ukážkami z veľkých okamihov z minulosti. Posledná víťazná loptička Sereny Williamsovej, Šifrinovej dojazd do cieľa. V jednom tom zázname sníma kamera diváka, ktorý sleduje cieľovú rovinku cyklistických pretekov. Ten muž povzbudzuje, ale to je slabé slovo. On vyžaruje svoje pocity všetkým, ústami, telom, dušou. Bez zábran zo seba vydáva bojový pokrik a celým svojim ja tlačí jedného konkrétneho pretekára k víťazstvu. Keď jeho povzbudzovanie dosiahne vrchol, tak ešte pridá. V úplnom tranze si ide hrdlo vykričať a dušu rozdrapiť. V jednej chvíli sa jeho rev zmení na triumfálny krik. Vo svojom nadšení
nadšenie vytasený a žiarivý ako ohňostroj, ako sopka, ako slnečná erupcia. Ten pretekár, komu to povzbudzovanie patrilo, vyhral. Traja šprintovali plece pri plece a on to nakoniec dokázal. Bomba. Stanica Eurošport ten záznam opakuje často, až priveľmi často. Cítim ich ironickú nadradenosť, ako keby hovorili: pozrite sa, takto povzbudzujú barbary. Je to aj preto, že ten muž, ktorý sa topí v emóciách, nie je ani Nemec, ani Švajčiar, ani Rakúšan. Pre väčšinu divákov je anonymný. Ale ja ho poznám. Je to otec Petra Sagana. To on tak neuveriteľne povzbudzuje svojho syna. A ja sa na opakovanie jeho extázy vždy pozerám s láskou. Nebaví ma už nekonečné opakovanie servisu Williamsovej ani Nadalov smeč. Ale nádherný ohňostroj človečenstva Saganovho otca by som mohol vidieť každý deň 100-krát. Dokonale ho chápem a súhlasím s ním. A ja by som chcel byť taký. Ale nedokážem to. Poprvé, môj syn nie je taký fantastický cyklista, ale ja ani nemám dar tak neskrývane zažiariť a rozdať sa. Robím niečo podobné, ale v sebe, vnútri. Keď Antonín Panenka kopol svoju legendárnu jedenástku, keď nám Bondra svojim gólom priklepol titul majstrov sveta v hokeji, keď Petra Vlhová na lyžiach dotancuje víťazne do cieľa, keď Matej Tóth na olympiáde v Riu prišiel rýchlejšie, ako keby bežal. Záznam môjho výbuchu radosti sa na Eurošporte nedá odvysielať. Škoda, rád by som tam bol vedľa pána Sagana, aby tí nafúkaní eurosráči videli, aké my máme obrovské srdcia. Športový komentátor Bob Costa zraz povedal: chodecké preteky, to je ako súťažiť v tom, kto vie šepkať najhlasnejšie. Ľudská chôdza je definovaná ako bipedický spôsob lokomócie, ako nekonečný sled pádov, ktorým zabraňujeme tým, že striedavo vysúvame pravú a ľavú nohu. Nič nie je prirodzenejšie ako chôdza. K tomu, aby ste súťažili v športovej chôdzi, vlastne nepotrebujete nič špeciálne. Dve nohy, dve ruky, hlavu, trenírky a môžete vyštartovať. Aj bosí s číslom namaľovaným na tele. Samozrejme, dobrá obuv bodne. Tielko neurazí a ak je slnečný deň, tak aj šiltovka na hlave poteší. Zvláštne je, že preteky v chôdzi sa konali oveľa skôr, ako by sme si mysleli. Pretekári boli podstatne oblečenejší. V Anglicku sa konali preteky v rýchlej chôdzi už v 17. storočí. Anglickí šľachtici uzatvárali stávky, kto z ich služobníctva je rýchlejší. Súťažilo sa v kompletnom oblečení a občas aj s podnosom v ruke. Už vtedy boli dané pravidlá. Nesmelo sa bežať a využívala sa technika peta špička. A pretože šľachticom záležalo na peniazoch aj na prestíži, tak ich pretekári museli tvrdo trénovať a stávali sa profesionálmi. Boli za to slušne platení a stávky boli veľmi vysoké. Tie šľachtické súťaže boli v druhej polovici 18. storočia inšpiráciou k dlhým pretekom. Pre pretekárov vznikol termín pedestriáni, ktorý prevzali aj českí priekopníci športovej chôdze. Vznik športových klubov vo veľkých mestách vyvolal veľký záujem. V 70. rokoch 19. storočia sa vo Veľkej Británii chôdza stala po dostihoch druhým najpopulárnejším stávkovým športom. Novo sa utvárajúce olympijské hnutie odmietlo profesionálov. Ak sa chceli športoví chodci zúčastniť olympiády, museli sa stať amatérmi. Prvý raz to bolo v roku 1908, kde inde ako v Londýne. O rok neskôr začal Henry Ford masovo predávať svoje auto Model T vo Veľkej Británii prezývaný Plechová Líza. To bol začiatok konca. Nastal súmrak chodenia peši, ale zažiarili hviezdy atletickej chôdze. Prvým olympijským víťazom bol anglický policajt George Lerner. Ten mal výhodu, ten trénoval aj v robote. Matej Tóth, náš vynikajúci ľahký atlet, kto by ho nepoznal?
Nuž, ja si myslím, že okrem pár najbližších ho nepozná nikto. Uvedomil som si to, keď som ho videl pretekať, prehrávať, vyťaziť aj triumfovať. A sledoval som ho aj mimo športu. Vždy mal chlapčenský výzor, ktorý ho robil ešte mladším, ako bol. Na divokom západe by bol on, ten na pohľad neostrieľaný siedmy pištolník, ktorý nakoniec rozhodne o všetkom, a medzi mušketiermi D'Artagnan. Sledoval som ho, aj keď si myslel, že ho nikto nesleduje. A všimol som si, že ten mládenec má všetko pod kontrolou. Svoj výzor, svoj prejav, svoje oblečenie. Športovci, najmä tí špičkovi, sa občas oblečú do bláznivých tričiek. Nechajú si spraviť extravagantný zostrih vylepšený kriklavou farbou vlasov. Raz som pochválil Ladislava Chudíka, že on aj v plavkách vyzerá ako člen Slovenského národného divadla. Matej Tóth je aj v smokingu 100% športovec armádneho strediska. On nepôsobí čisto v tom slova zmysle, že má umytý krk a nohy, lebo ide na rande alebo k lekárovi. Tak ho vychovali. Je vždy usmiatý, ochotný, slušný, upravený. Ale nie tak umelo, nepríjemne, strojene. On taký byť nemusí, ale chce. Či má na sebe pretekársky dres alebo uniformu, presvedčivo nosí rovno šatu ľudskosti. Matej Tóth je vzácne spoľahlivý. Pretože mám veľa rokov a stretol som mnohých ľudí, vnímam, že si taký obraz o sebe utvoril sám a cíti sa v ňom komfortne. Úplne dokonale mu slúži v médiách, na fotografiách, na pretekoch v Tajpeji aj medzi mládežou v Michalovciach. Byť taký 100%ák nie je jednoduché. Môže to človeka zväzovať, dusiť, ubíjať. Ale keď ste v niečom najlepší na svete, tak dokážete byť dosť dobrý aj v tom ostatnom. Naživo som Mateja Tótha uvidel, až keď prišiel do štúdia. Bol presný, ochotný a nekonečne príjemný. Rozpráva tak, ako kráča v pretekoch, rýchlo a spoľahlivo. Neprekvapil ma tým, ako spisovne hovoril a dobre sa vyjadroval. On nevie, že ja viem, že skončil žurnalistiku na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Vôbec by som sa nečudoval, keby mal čierny opasok v karate a vedel po čínsky. Ten chlap je stelesnená vôľa. Je mimoriadne príjemné a upokojujúce ho stretnúť na Slovensku v tom nekonečnom slede ľudí, ktorí stále niečo plánujú, začínajú a nedokončia. Klamal by som, keby som tvrdil, že som to na ňom už dávno videl. Ale najmä po osobnom stretnutí mi je jasné, prečo sa stal takým výnimočným športovcom. Za tým všetkým je niečo, čo už tu takmer vymrelo. Bohovská rodina. Pozrel som si zo záznamu záver tých pretekov na olympiáde v Rio de Janeiro. Predtým som musel byť slepý, ale teraz som to uvidel pravdivo. Do cieľa s Matejom dokráčali súčasne všetci Tóthovci. Mama, staré mami, starí otcovia, prarodičia v krásnom kroji. Jeho otec to stihol na poslednú chvíľu, lebo sa v tom veľkom meste zamotal v metre. Matej v cieli držal v jednej ruke zástavu a druhou manželku Lenku a ich dve dcerky. Pretekári vchádzali do veľkej slávobrány farby slnka. Bolo cez ňu vidno asfaltovú cestu. Tá tiekla proti prichádzajúcim atlétom a cúvala a cúvala okolo sveta, až do Európy, na Slovensko, do Nitry, na sídlisko Klokočina. Tam bol naozajstný štart tých olympijských pretekov. Stál na ňom tretiak, ktorému sa spolužiaci posmievali, že je tučko. Ale nebojte sa, on postupne vyrastie, schudne a zmocnie. Už má v hlave svetielko, ktoré ho povedie. Nôžky sa mu natiahnú, rozhýbu sa a ponesú ho z Klokočiny až do Číny a Rio de Janeiro. Tam na štarte v Nitre to ešte nikto nemohol tušiť. Aj keď jeho mama možno áno. Všetky mami v nás vidia budúcich olympijských víťazov. Ale iba tí najlepší ich nesklamú. Mojím dnešným hosťom je Matej Tóth, náš zlatý chlapec z Pekingu a z Rio de Janeiro. Dobrý deň. Dobrý deň, pán. O takých, ako ste, vy sa hovorí,
toho netreba predstavovať. A potom sa opakujú tie isté informácie a niečo podstatné sa vynechá. Teraz ste riaditeľom Vojenského športového centra v Banskej Bystrici. Čo to od vás vyžaduje? Úplnú zmenu oproti tomu, lebo v Dukle som 18 rokov, toto je môj 19. rok, ale vždy v pozícii športovca. A teraz zrazu riadiaca funkcia, aj keď z môjho pohľadu neriešim až tak, že som šéfom Dukly, ale skôr to, ten prechod z toho čerstvého vzduchu športoviska zrazu do tej kancelárie a riešiť svetské veci. Je to veľký rozdiel, ale aj veľká výzva a po tých troch mesiacoch, pár mesiacoch už si pomaličky zvykám na ten nový život. Pár mojich kamarátov športovcov tiež prešlo na druhú stranu. Predtým hovorili bafuňari sem, bafuňari tam, nestarajú sa o nás, okradajú nás. A keď sa oni stali sami funkcionármi, tak to všetko pochopili. Ja som stále hovoril, že ten funkcionár je tam pre športovcov, je preto, aby bol naozaj takým tým sluhom športovcov. Snažím sa to tak nejak nastaviť v svojej hlave, ale a naozaj skôr či neskôr o športovcov alebo toho športového sa odkloní a už rieši naozaj také tie veci ako infraštruktúra, ako ekonomické a prestáva byť taký ten úplne primárnym cieľom, čo chceme dosiahnuť, ale stále to chcem mať v hlave, stále to chcem opakovať, že pri akékoľvek rozhodovaní sa budem pýtať, že či to naozaj tomu športovcovi, ktorý síce už nie som ja, ale pomôže. Vráťme sa k tomu, čo vás preslavilo. Čo je to, čo robí ten rozdiel medzi dobrým a vynikajúcim chodcom? Neviem, či len chodcom, ale aj športovcom. Samozrejme, je tam nejaký predpoklad. Vo vytrvalostnom športe to možno nie je až tak o tom talente úplne, že ten sa narodí s tým a môže robiť čokoľvek a proste bude ten olympijský šampión alebo najlepší na svete. Vo vytrvalostnom športe je to skôr o tej drine a práci, ale v každom športe je to o tých detailoch, o tých úplne posledných, lebo tvrdou drinou to je ochotných relatívne dosť ľudí na sebe pracovať, zlepšovať sa. Vytvorí sa určité sito, kedy už to človeka prestane baviť, keď ho to nenapĺňa, ale úplne toho šampióna alebo tých najlepších tvoria potom tie detailíky, ktorí dokážu poskladať tú mozaiku. Keby vás v lese naháňal medveď, tak by ste mu ušli rýchlou chôdzou, alebo by ste bežali? Asi by som bežal, asi by som neriešil techniku a teraz už vôbec nie. Ale otázne by bolo, koľko by vydržal ten medveď, lebo ja už som tú moju techniku chodeckú mal tak nejak vritu v sebe, tak efektívne vypracovanú, že po určitom čase, keď idem napríklad maratón, bežecký alebo chodecký, tak ja si myslím, že by som ho rýchlejšie odkráčal, ako odbehal. Chlapci sú najčastejšie futbalisti alebo hokejisti. Prečo chôdza v Nitre na sídlisku? A ja som chcel byť, aj futbal som hrával, aj hokejista som chcel byť, hlavne brankár, ale moja mamina sa bála, že ma budú triafať puky, keď budem v tej bráne, čo zase by bolo asi veľmi žiaduce od brankára. A vtedy na základnej škole, kde som chodil na Breže mládeže v Nitre, boli dve športové triedy. Jedna bola hokejová a jedna atletická. No a keďže tie puky boli tvrdé, tak nejak tak som bol dotlačený, ale tak odporúčané mi bolo, že nech si vyskúšam tú atletiku. A keďže atletika je kráľovská, sú to rôzne športy, rôzne disciplíny, tak som si povedal, že to vyskúšam. Vždy ma bavili také tie vytrvalostné veci, behať dlho alebo na bicykli, také tie dlhšie, takže asi som to mal v sebe. No a chôdza preto, že práve tá atletika je taká, že sme skúšali všetko. A mne najlepšie z tých disciplín išla práve chôdza a mal som šťastie na svojho prvého trénera Petra Mečiara, ktorý bol v tom dobrom slova zmysle fanatik a aj chlapcovi, ktorý túžil potom byť futbalista, hokejista, tak vštepil k sebe to, nadchol že... Nadchol vás. Presne, nadchol a vštepil mi tú lásku k tej disciplíne. Môj športový život bol rozdelený na dve etapy. Pred prvým zápasom a po prvom zápase. Aké boli vaše prvé preteky? No na tie si pamätám. Ak nepočítam také tie atletické, kde sme chodili chôdzu ako súčasť nejakých tímov, tak boli v Šuranoch v roku 1996, po nejakých dvoch mesiacoch tréningu. Boli náročné v tom, že asi dva dni predtým mi moji rodičia kúpili nové tenisky. To boli prvé také akože chodecké tenisky. A deň pred pretekmi som ich prvýkrát išiel vyskúšať. A ja som bol taký namotivovaný z toho, tak som sa z toho tešil, že v tom rozchodení, v tej rozcvičke som si dal osobák deň pred pretekmi. Takže na tých pretekoch som síce tešil veľmi dobrý výkon, ale veľmi som sa vytrápil, bolo cítiť ten deň predtým. Takže bola to veľká škola pre mňa, ako sa pripravovať na preteky, ako si ich možno viac užiť, ale zase to stálo za to a tak mi to zostane navždy v pamäti. Proste ten deň predtým, ako som tie tenisky vytiahol a keď som pozeral na tie hodinky, tak som tomu neveril, že ako to ide. Vo svojej knižke od Chilka spomínate, že kedysi na sústredeniach chodcom žiadna krásavica neušla. Konkrétne hovoríte, žiadna, ktorá nevyliezla na strom.
majú chodci problém so šplhaním? Ja som to nezažil, to boli naozaj reči, takže nerád by som išiel do ohovárania niekoho, ale je pravda, že ten život predtým bol trošku iný ako potom tá naša éra. On to začal asi Peťo Korčok tak trošku viac seriózne brať, že to sústredenie je na to, aby sme sa tam sústredili a neriešili nejaké diskotéky alebo niečo podobné. Keď športovci po rokoch na také pikantné zážitky spomínajú, tak hovoria s úsmevom, no, to muselo byť hrozné. Ale ako hovorievali basketbalisti zo zbrojovky Brno, na dlhým zájezdu jej babička požehnaním. To som si tak hovoril, že našťastie som nebol súčasťou tej éry, ale potom človek už dochádza do toho veku, že možno, že to nebol, že by to nebolo až také zlé. Zas vodovod slzí a žiarovka žmurká, to zbožňované slnko múch. Máte dve prezývky, koník a hybrid. Ako ste k ním prišli? Tak ten koník vznikol čerstvejšie, no, od môjho ostatného, alebo už aj posledného trénera, Maťa Spišiaka, keď som bol schopný otrénovať také tréningy, ktoré sa hovorilo, že už ani človek nedokáže, tak vtedy mi tak hovoril, že koník, koníkovský tréning. Ja som si niekedy aj do takého toho tréningového denníka nakreslil vždy symbol koníka, keď to bol taký ten výnimočný tréning, takže tá bola jedna. No a ten hybrid, ten vznikol ešte v detstve, keď opäť to súvisí možno s takouto výnimočnosťou, čo som bol schopný zvládať po nejakom roku tréningu, tak moji starší kolegovia ma začali tak tajne volať hybrid. Vôbec nikdy mi to nepovedali priamo, ale v tom čase. No ale moja krstná raz išla na služobnú cestu do Kanady a pracovala s morkami a nejaká odroda, nejaký výnimočný druh tejto morky mal názov hybrid. No a donesla presne s tou morečkou a tou hybridom šiltovku. Mne sa to veľmi páčilo, biela šiltovka, vtedy som videl, že chalani starší to používali, biele šiltovky aj na pretekoch, tak som na jeden tréning doniesol takúto šiltovku a keď ma zbadali, tak zrazu veľký rehod. Ja som nerozumel tomu, že prečo sa mi smejú. No a potom mi to už vysvetlili, že akú mám tú prezývku a ako som trafil to s tou šiltovkou. Veľkú tradíciu. Aj Štúrovci vraj chodili peši do Budapešti. Tie bohaté národy sa vozili na kočoch a my pekne po vlastných. Atletika je vraj kráľovna športu. Kde medzi jej poddanými sa pohybuje športová chôdza? Vo svete a u nás. Aké podmienky, aké preteky, aká podpora? Tak chôdza je taká, nazvem to úplne kriticky, že popoluška atletických disciplín. Pramení to už aj z toho, že ako jediná má určité pravidlá, ktoré treba dodržiavať. Inde je tá atletika viac menej taká vyslovene, je jedno, či pôjdete po rukách, či pôjdete štvornožky, idete z bodu A do bodu B a jedno, ako idete. Tá atletika v tomto je krásna, že nikto nikde nedáva nejaké obmedzenia, ako to musí spraviť ten človek, len aby dodržal naozaj to, že odraziť sa teda neviem, z nejakej dosky do skoku do diaľky, ale už neriešia, či sa odrazíte z dvoch nôh, či sa odrazíte z veľkého rozbehu z malého. Takže v tom je to krásne, že naozaj ide o ten výkon a je na tej ľudskej vynaliezavosti, nájdenie tu nejakého efektívneho spôsobu, ako to spraviť čo najlepšie. Takže toto bol aj ten prípad. A chôdza má v tomto trošku také obmedzenia, že musí dodržiavať tie dve pravidlá. To je ako klusacké derby pri koňoch. Tiež sa nemôžu tie kone rozcválať a rozbehnúť, ale musia teda dodržiavať nejaké pravidlá. A tým, že aj chôdza je dlhá, tak aj na tých veľkých meetingoch, diamantových ligách, niekedy zlatých ligách, tak chôdza málo kedy bola. Bola vždy ako keby o tej veľkej atletike, o tej komerčnej ešte trošku v ústraní. Takže preto ja hovorím tak, že to bola taká popoluška, ale ja som rád, že stále patrí do tej atletiky a že aj tie preteky na olympiáde patria medzi tie atraktívne, ktoré vedia nadchnúť, kde sú tesné súboje, kde naozaj je tá zápletka a myslím si, že aj vďaka Jožovi Priblincovi, vďaka mojim výsledkom aj na Slovensku tá chôdza je naozaj tak na jednej úrovni alebo rovnocenná s ostatnými atletickými disciplínami. Mám pár kamarátov športovcov, ktorí dosiahli veľké výsledky. Povedali mi, že politici sa s nimi odfotili, potľapkali ich po pleci a tým to skončilo. Po ktorom pleci vás tľapkali? No, boli časy, keď po obi dvoch a predháňali sa. Je to tak, ten šport na jednej strane potrebuje tých politikov, lebo z väčšej miery, hlavne ten individuálny je podporovaný zo štátu, či už je to Dukla, ale aj športové centrum polície, ale aj všetky inštitúcie ako zväzy. V podstate bez tých politikov sa nepohneme, aj keď stále sú to verejné zdroje, nie sú to ich peniaze, takže pre mňa, prečo nás podporujú, okrem toho, že samozrejme sú tam tie vznešenejšie a hlavné ciele ako podpora športu mládeže, byť vzorom a tak ďalej, tak je možno aj taká tá prezentácia. Koľko percent sľubov dodržali?
Neviem, mne až tak veľa nesľubovali. Ja som nikdy nebol nejaký náročný, že by som si od nich veľa pýtal, ale keď sme niečo rozbehli, či už to bolo, ja neviem, zákon o športe alebo niečo podobné, súčasťou nejakej takéto vyjednávacej skupiny, keď som bol, tak sa vždy podarilo to dotiahnuť. A samozrejme mám aj ja možno aj tie horšie skúsenosti, lepšie, ale nikdy som nezažil naozaj nejaký podraz alebo nejaké prázdne sľuby. Atletika je môj život. Keď sú majstrovstvá sveta a olympiáda, so mnou nie je žiadna reč. Najradšej mám vytrvalostné disciplíny. Milujem 10 000 metrov a maratón. Chodeckú 50-ku vydržím pozerať celé 4 hodiny. Na vrcholnom podujatí to je ako najlepšia dráma. Vždy sa odohrá také prekvapenie, športová tragédia, veľká radosť. Veľmi som sa na vás tešil, že sa majstra spýtam, ako tú 50-ku vníma pretekár. No úplne inak ako divák, lebo rovnako aj ja milujem vytrvalostné disciplíny ich sledovať, lebo je to niečo úplne iné. Šprint je samozrejme zaujímavý, je to také atraktívne vidieť to v pár sekundách, ale pre mňa ten šport je viac ako len tých pár sekúnd. Ja vidím tam tie súboje, ktoré, alebo tie taktické manévre, tie myšlienky niekedy aj toho športovca, ako rozmýšľa, ako sleduje tých súperov, to je pre mňa ten vytrvalostný šport je v tomto krásny, ale ten športovec to vníma trošku inak. Ten športovec sa snaží koncentrovať hlavne teda na ten svoj výkon. Pri tých extrémnych, ako je 50-ka, možno 10-ka je trošku iná v tom, že je to veľký balík a skôr sú tam tie pozičné súboje, niečo podobné ako v tom cyklistickom balíku vo finiši, ale 50-ka je v tomto trošku iná, že je to ešte oveľa viac zamerané na seba, na tú koncentráciu. Je to dlhé, takže veľa ľudí sa možno pýta, že na čo myslím, či na čím rozmýšľam, ale ja stále tvrdím to isté, že u mňa je to koncentrácia. Vždy sa snažím na ten aktuálny okamih a nikdy nepozerám, čo bude o 49 km, o 48, ale možno mám také menšie ciele. Po 5 km, po 10, po 15 a potom mi to tak rýchlo ujde. Nakoniec sa 50-ka, mne osobne počas pretekov, ak to ide dobre, tak ujde neskutočne rýchlo. Častokrát sa čudujem, keď to sledujem ako divák, že ako dlho to trvá. Vidíte, mýlil som sa. Ja keď vás sledujem, tak si myslím, že vy ste ten typ, čo má v hlave dobrý strategický plán. Nemávate ho? Reagujete rovno na situáciu? Nejaký ten nástrel toho plánu tam je, ale ani tréner... Nezblázniť sa hneď po štarte. Tak, ani presne, toto je jediné, čo... Alebo ten strategický plán... Nespanikáriť, keď niekto už má veľký náskok. Ten strategický plán spočíva hlavne v tom, hlavne tú prvú polovicu pretekov, sa koncentrovať na seba. Naozaj tedy neriešiť nejak, jasné, že každý športovec, alebo ja osobne som taký, že chcem mať ten prehľad, sledujem tých superov, ako vyzerajú, ako vyzerá ten únik, či neni treba ho stíhať, alebo či netreba pridať oproti tomu, čo som si myslel, že bude treba ísť, ale vždy minimálne do tej polovici pretekov to musí byť zamerané na mňa. Nemôže sa stať, že teraz len preto, že ten jeden vyrazil a ja by som tam mal byť, že tam budem s ním, lebo keď tam nebudem, tak už nemôžem vyhrať. Treba na veľké výsledky dozrieť? Myslím, že áno. Na tej 50-ke určite áno. Tam nejaké nováčikovské šťastie, ja neviem, či vôbec v tomto existuje. Môže sa stať niečo, že to proste tomu športovcovi sadne fyzicky a zhodou okolností aj tá taktika tých pretekov, že on sa nezamerá na seba, ide podľa toho, ako ide čelo, ale môže sa stať, že práve jemu to vyhovovalo a vyjde to, ale gro je práve o tomto zrievaní, práve o tom, o tých skúsenostiach, o tom, aby vedel človek reagovať na tie aktuálne pocity, lebo na 20. kilometri vám zaručujem, že všetci sa cítia dobre, že všetci vládzu, lebo sú schopní ísť tú 20-ku ešte o 5 minút rýchlejšie, ako majú v medzičase na tej 50-ke. Ale dôležité je vedieť odhadnúť, ako sa cítiť na tej 20-ke, že ako sa budem cítiť na 40-tom a ako sa budem cítiť cieľi. Takže nedá sa to inak urobiť len skúsenosťami. Čože je to 50-ka, keď sa... Keď to zúžime, dve najdôležitejšie veci sú hlava a noha. Ako obslúžite tú nohu? Veľmi dôležitá je obuv, ale aj to, čo do nej, to znamená ponožky. Áno, to je detail, ktorý málo kto si uvedomuje, že je dôležitý a ja som hlavne v príprave vždy si odskúšavam, ktorá ponožka aj k tej danej teniske je dobrá, lebo niekedy môžete mať odskúšané ponožky a zrazu príde nejaká iná teniska a opačne. Takže je to veľmi dôležitý detail a otlaky, dobre, niekedy urobia aj samotná teniska, ale na 90% ich robia ponožky, takže je to fakt detail, ktorý si málo kto uvedomuje, ale pre nás sú veľmi dôležité a treba ich mať odskúšané. Asi úplná veda je pitný režim.
ja by som stál pri tej občerstovacej stanici a pozeral by som sa do tváre tých pretekárov, ako niektorí váha. Iný to len tak odhodí. Iný to berie ako svetenú vodu a pije to, aby sa do ňoho dostali tie sily. Ako to je? Je to presne tak a je to naozaj asi tá jedna z najzaujímavejších častí. Ale nielen pre pretekára, to je samozrejme zaujímavé sledovať, ale u nás pri maratónoch to nie je možno až tak viditeľné, lebo tam tie občerstovacie stanice sú rozmiestnené každých 5 kilometrov, ale u nás je jedna občerstovacia stanica, keďže my súťažíme na okruhu 2-kilometrovom a ten jeden tréner tam stojí, alebo ten človek, ktorý to má na starosti celý čas a on je veľmi dôležitou súčasťou toho výkonu a aj tá komunikácia medzi tým športovcom a tým trénerom je úžasná. Mňa to veľmi baví sledovať aj ako divák, keď ten tréner sa snaží získať tú informáciu, čo ten športovec potrebuje, či sa nejak mení plán toho občerstovania, ako je tam tá skupina, či sa vôbec dostane k nemu tá fľaša, či mu to dokáže podať a tak ďalej. Takže je to krásna mela a hlavne ja som si to užil aj teraz v Tokiu, aj keď to možno nevyšlo tak ako malo, respektíve v Sapore, ale po dlhom čase som šiel v takej veľkej skupine 30 kilometrov a normálne ma to bavilo proste vždy si vydúpať tú pozíciu, vždy s tým trénerom nejak komunikovať, takže je to veľmi príjemné alebo také zaujímavé divadlo, ktoré tam nastáva. Vnímate ľudí okolo trate? Určite, patrí medzi tých vnímavých, čo chce mať prehľad aj o súperoch, o medzičasoch, o rozhodcoch, o všetkom a diváci sú, alebo fanúšikovia, jedno z tých najdôležitejších, čo človek chce vnímať, takže neustále. Tá atmosféra je veľmi dôležitá pre nás. V chôdzi sa odohrávajú veľké drámy v súvise s kontrolou pravidiel a prípadnou diskvalifikáciou. Čo musíte dodržovať? Kto to hodnotí a prípadne tresta? Tak dve základné pravidlá sledujú rozhodcovia na trati, je ich 8 na veľkých podujatiach a stačí, že traja si povedia, že tá vaša technika nie je podľa ich vedomia a svedomia podľa pravidiel a môžu vás diskvalifikovať. Môžu vám mávať takými žltými terčíkmi, kde je taká vlnovka, čo znamená, že porušujete prvé pravidlo, a teda kontakt s podložkou, vždy musí byť jedna noha na zemi. A to druhé pravidlo, to je taká šípka zohnutá, kde je vlastne pokrčené koleno. To znamená, že pri dopade na podložku nemáte vystretú nohu. Je to ešte trošku šalamúnske v tom, že je to voľným okom viditeľné porušenie pravidiel, takže oni nemôžu použiť kameru, fotografiu alebo nejaký záznam. A tým pádom to ľudské oko nie je tak dokonalé ako dnešná technika a preto aj častokrát televízii, keď dajú spomalený záznam, tak vidieť, že ten športovec má tú jednu nohu vo vzduchu, ale je nejak biomechanicky dokázané, že nejaká letová fáza 39 milisekúnd nie je možné zachytiť voľným okom. Takže to je taká tá tolerovaná hranica, kedy je to ešte chôdza a kedy je už to beh na vystretých kolenách. Takže týmito vám môžu mávať aj 10 krát, ale už keď vám dajú taký ten návrh na diskvalifikáciu, tú červenú, tak takýto, keď máte 3, tak ste diskvalifikovaní. Nie je vylúčenie ako vylúčenie. Niektoré nečakané zapríčinili športové drámy. Asi najhoršie obdobie, čo si ja pamätám v tej mojej ére, bolo Sydney v roku 2000 olympiáda, kedy sa stalo, že domácu pretekárku z prvého miesta vyhodili v tuneli, to znamená 150 metrov pred cieľom, ako už takmer istú olympijskú víťazku. Potom Mexičana vyhodili v cieli, on už mal sluchátka v tej mixzóne a telefonoval s prezidentom Mexika, ktorý mu gratuloval a vtedy prišiel ten vrchník, ukázal mu červenú. Takže to sú naozaj také tie športové tragédie, našťastie teda nepoznám, že by to boli ľudské tragédie, ale skôr tie športové, ale vtedy aj ten rozhodcovský zbor prešiel takou trošku renesanciou a uvedomili si, že nie, oni sú tam tí najdôležitejší a ak niekoho majú diskvalifikovať, tak nech je to v dostatočnom prestihu a nie takto naozaj na poslednú chvíľu, takže myslím si, že odtedy sa to veľa zmenilo k lepšiemu, lebo vtedy bola aj chôdza naozaj prehodnocovaná, či ešte je to tá atletická disciplína, kde je nejaká objektivita a vtedy si to tí rozhodcovia uvedomili a odtedy sme takéto nezažili a je to veľa také objektívnejšie. Pretekári majú počas tých pretekov rôzne pocity a nálady. Štvorhodinový maratón je nemilosrdný a neexistuje tam ani pišpauza, ani kakpauza. Vy vrajenci, v jednej z tých disciplín držíte svetový rekord. Neviem, či je oficiálny, ale áno, na majstrovstvách sveta v Pekingu som absolvoval veľkú potrebu, myslím, že za 25 sekúnd. A bolo to pre mňa obrovský stres, lebo stalo sa mi to prvýkrát na pretekoch a v zhodov okolností v pretekoch, kde som šlapal na prvom mieste, od 25. kilometra som mal také pocity, že uj, toto asi nebude dobre, neviem, ako to vydržím ešte 2 hodiny. No ale keď šlapete prvý na mesta sveta, tak s vami ide sprievodná motorka, kamera, stále vás kamerujú. Takže ja som asi 2 kola a 4 kilometre riešil, že ako to vôbec spraviť, že aby nebola veľká hanba. Samozrejme aj ten športový výkon ma zaujímal, že či
mám dostatočný náskok, či to zvládnem. No a nakoniec sa to podarilo v tojtojke, síce som už asi 50 metrov predtým musel kričať na opratovačku, nech odtiaľ odíde, a bolo to popri trati, to samozrejme je zabezpečené. No a podarilo sa mi to tak rýchlo, že som sa vrátil na trať ešte stále na prvom mieste a následne som zašlapal najrychlejšie úseky, aké tam boli, a bol z toho titul majstra sveta. To musel byť po víťazstve druhý najlepší pocit toho dňa. To bolo, no, druhá najlepšia skúsenosť. Určite nejsem sportovní typ. Za každým veľkým výkonom stojí niekoľko nenápadných ľudí. Na prvom mieste býva menovaný tréner. Ale ten druhý dôležitý človek je v skutočnosti prvý. To je manželka. Ako jej dokážete vynahradiť všetky tie neprítomnosti, komplikácie, svoje únavy? Počúvajte, čo ste jej najkrajšie kúpili? Zabudol som, že máte 24 karatový úsmev. Aj toto neviem, ale je pravda, že vždy tam bolo zakorenená obrovská taká vďačnosť za tú jej toleranciu, lebo bez toho, že by ona nebola tolerantná, že by to nebola ochotná podstúpiť, tak nič z toho by som nedokázal urobiť. Ja som veľmi rodine založený, ja by som nedokázal ísť na sústredenie, keby som tam videl nejaké veľké výčitky, keby som tam videl nepohodu. Ale ona tú pohodu dokázala tým našim deťom vytvoriť, aj keď som bol preč. Takže na toto je práve jej obrovská vďaka a vždy som jej bol za to vďačný a myslím, že to bol pre ňa najcennejší dar, ktorý odo mňa mohla dostať, že som si to uvedomoval, že som si to vážil a nikdy som to nebral ako samozrejme. A myslím, že hmotné a nič také by ju asi neuspokojilo natoľko, ako práve keď videla, že keď som doma, tak som naozaj doma s nimi, že mňa nezaujímajú nejak kamaráty, krčmy, posedenia a nejaké akcie, ale že som sa snažil prispôsobiť im a naozaj to tak nejak kompenzovať. A ja som veľmi rád, že to so mnou vydržala. A za toto som je určite veľmi vďačný a samozrejme aj rodičom, aj celkovo rodine, ktorí ešte možno predtým, ale aj počas toho, keď už som mal vlastnú rodinu, tak nás podporovali a snažili sa nám pomáhať v tomto. Vy ste mimoriadne kultivovaný a sympatický človek, ale šport to je boj. Hovorí sa, že milí chlapci prichádzajú až na konci peletónu. Musí byť vo vás niekde ten bojovník? Toto bola asi moja najväčší nedostatok, ktorý som mal v tej svojej športovej kariére, práve preto, že som bol taký skôr hlbavý, premýšľavý, nad všetkým som veľmi rozmýšľal. Keď to porovnám opäť s Jožom Pribilincom, to bol úplný opak, to bol proste ten drávec. Presne, drávec. To proste, on na tréningu, jeho nezaujímalo, že ho niekto na tréningu vynaháňa, ale prišli preteky a bol najlepší, lebo to bol ten jeho cieľ, jeho nezaujímalo byť v prvej štvorke, peťke, byť medailu, jeho proste zaujímalo len vyhrať. On keď bol druhý, tak prehral. Takže toto som sa učil asi najdlhšie a trvalo mi to naozaj tých nejakých 20 rokov, kým prišli také úspechy a kým som to pochopil, a možno aj z jeho príkladu som si zobral, že sú okamihy, kedy človek musí byť dravec, aj keď je pravda, že aj pri tom mojom najväčšom úspechu v Riu som toho svojho dravca našiel naozaj úplne na poslednú chvíľu, lebo ešte na 41. kilometri, keď odišiel Jared Talent do posledného úniku, tak ja som sa zmieril s tým, že Jared si to zaslúži, je to skvelý športovec a to olympijské zlato mu patrí. A úplne som si povedal, že idem sa byť o druhé miesto. Ale vtedy v podstate zrazu zareagoval ten drávec. Neviem, či to bolo nejakou myšlienkou, nejakou energiou, ktorá prišla do mňa zo Slovenska, alebo či to bolo pozbudením, ešte tedy tam bol aj tréner Juraj Benčík ako divák, tak zakričal, že zabudni na druhé miesto a poď po prvom. Takisto všetci, čo boli okolo, tréner, pozbudzovali k tomu, aby... A tedy to vo mne tak nejak... Tedy sa prebudil ten drávec, že áno, že kamarát, nekamarát, či si to zaslúži alebo nie, proste ja musím vyhrať a ja chcem vyhrať. Už ste to rozprávali 1000-krát, ale pre nás ešte 1001. Kedy ste pochopili, že vyhráte? A aké to bolo to, čo všetci vidíme na tých obrazovkách zvonku, keď človek stojí na tom najvyššom stupienku, stúpa tá zastava, hrá hymna? Neviem, či už opisujem svoje autentické pocity, lebo presne, keď človek rozpráva niečo 1000-krát, tak či je to už príbeh, alebo či to je to autentické, čo som vtedy zažíval, ja už neviem. Ja to neviem porovnať, ja si to už nemôžem v tej hlave nejak zrovnať, či som sám seba už nepresvedčil o nejakej tej rozprávke alebo o príbehu. Je pravda, že vždy, keď si to pozriem
A stane sa to počas roka zopárkrát, keď vidí človek tie posledné metre, ako ide do cieľa s tou vlajkou, tak tam prejdú tie zimomriavky a opäť sa snaží do toho vžiť, ale už to naozaj tak vnímam, ako ten obraz z toho Ria už vnímam cez ten obraz. To, čo ste videli všetci, tak už aj ja to vnímam odtiaľ a už veľmi ťažko sa mi autenticky rozpráva o tých pocitoch, ale čo viem, na tých stupňoch to nebolo ten americký film, že mi prešiel celý život a že som myslel na neviem, aké začiatky. Proste snažil som sa užiť tú eufóriu, že môj otec celý spotený stihol z toho metra v Riu dobehnúť na tribúnu a zaspievať si tú hymnu so mnou a že som si ju mohol naozaj z plného hrdla zaspievať, takže nebolo to žiadny nejaký happy end v tom slova zmysle, že teraz spomalený film, ale skôr také tie krásne emócie aktuálne v tom okamihu. Do cieľa ste vošli so slovenskou zástavou v ruke a v tej chvíli ste vošli do športovej nesmrteľnosti. Jediné, čo mi bolo ľúto, že to víťazstvo nekomentuje Gabo Zelenaj. Ten by nám povedal, aký ste jasný sokol, aký Janošik, aký náš zlatý Maťko, aký bohatier. Ale to, čo ste dosiahli, sa aj tak slovami nedá opísať, alebo dá? Nedá, myslím, že nie. Ja som si to presne, toto slovné spojenie, že som dosiahol športovú nesmrteľnosť, uvedomil, koľko mohlo byť, hodinu po dojdení do cieľa, keď som čakal na dopingovku a bol som tam so svojím švagrom, aj prezidentom Slovenského atletického zväzu Peťom Kovarčokom, sedel vedľa mňa, čítal si teda nejaké prvé správy a dal mi potom prečítať ten titulok Matej Tod, olympijský víťaz, a mne to vtedy docvaklo. Bolo to úžasné, naozaj vtedy sedeli sme tam dvaja v obyčajnej miestnosti na umelých stoličkách a mne vyhrkli slzy a stiahlo mi hrdlo, lebo vtedy prišiel ten okamih. Teraz vám opíšem, ako sme to prežívali my. Prečo sú veľké športové podujatia a víťazstva dôležité? Vaša zlatá medaila nám dala pocit, že aj my sme z takej božskej hmoty ako vy. To bol úplný bálzam na naše ubolené sebavedomie. Ani neviem, ako vám máme poďakovať, ale vy chápete, ako to myslím. Myslím, že tieto slová boli úplne tom najlepšou vďakou, takže naozaj krásne povedané a ďakujem. Čest porazeným, ale sláva víťazom. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, bolo to skvelé. Mojím hosťom bol náš zlatý chlapec Matej Tod. Samba!